Čaute, tu je Foxik a dneska budeme pokračovať v tom dieli, čo som nestihol už donatáčať, ale to vám hádam nevadí. Budem mať 2 videá naviac, čo sa dá robiť. Vlastne pokračujeme o tej istej misii, aby sme zabránili nejakému Pajkovi ísť na ten most, čo sme zahrali v prvom dni Brinku, tak sa dá povedať. Fuck you, nigga. Ne, ja som aký debil. Už som úplne říkal. Ak si nie, tak v tomto videu vám ukážem ešte moje zatiaľ doteraz charaktery, čo ako mám. To sú oni sú typickí, oni nejdú žiadny minimálny. Oni len zem tady. Postrieľame vás všetkých. Ako mám deti. Postrieľame vás všetkých. Sú to veľké lidi. A už nemám náboje. Už môžem ísť na to ručne a ručne. Už sme zabili jedného, ručne stručne. A poďme na to ďalší. Hoča! Ja som ručný stručný. Nedopad. Áno. Ne, musím sa portnúť naspäť. Nemal som náboje. Čo sa dá robiť? Keď nemáš náboje. Tak jo. Schumacher. Furťavný, to peče sa nedá nísť. A kde som sa tu dostal? Ja už viem, kde som. Neviem. Ja už asi viem. Takto tu. Tak. Toto ešte si dávaj po tohoto. A zabijem ťa ručne stručne. Tak sa mi to páči. Ten posunutý je tam, čo sa mi páči. Ideme nastražiť ten, kde je tento, Pajko. Ideme takto nastražiť pre neho túto bombu. A úplne prešol, to bude sranda, aspoň prejde a vybuchne. Vočo! Skači... toto ne. Toto sa mi takto nepáči. Sakumiga Kande, tu musíme odčeliť. Hočo! Idem aj Schumacher. Vybuchol? Ono sa mi to podarilo. Ty sa mi tu nemal aj na stole, lebo dostanem. Dáme si troška akcie.
Kurník šopa. Poď ožil ma, prosím ťa. Poď ožil ma. Ty, čo ste na 3 metre. Kto ma ožije? Kto ma ožije? Nedám pár rejdy. Come back, please. Minútu a máme to vyhraté. Aj keďže toto je pokračovanie videa a máme ešte veľa viacej kaktu, sa dá povedať. Takže vám ukážem moje charaktery, čo som si zatiaľ stihol vytvoriť. Ako som ich obliekol. A vravím, ak chcete, aby som natáčal GTA 5, tak mi prosím vás pošlite návrhy. GTA 5 online vlastne, tak mi pošlite prosím vás návrhy, ne? A mi pošlete návrhy, tak to natočím, buď mi napíšete do komentáru, alebo vám do popisu dám môj e-mail a na ten mi napíšete vlastne Gmail, takže lebo fakt neviem, čo mám natáčať na tom GTA online s kamarátom. Takže sme vyhrali. Ujdeme na hodke. To som ja v tej oranžovej trúbe. S tým bielým kielkom. Máme misiu zvládnutú. Sme level 3, super, máme nové tieto, nové úloky. No dobre, vlastne dáme pokračovať teraz. Teda vlastne dáme